Čo by si ma chcela odkázať do rozhľadu ako prváčka? Prečo nechceš rozprávať? Prečo? Hoci čo? Vyučovací proces na gymnáziu v Považskej Bystrici je už v plnom prúde. To sa ale nedá povedať o nováčikoch na gymnáziu, pretože tí sa zatiaľ spoznávajú s novým prostredím a spoznávajú svojich nových spolužiakov. Zdravím všetkých rozhľaďakov a vítam vás v novom školskom roku. Vyučovací proces na gymnáziu v Považskej Bystrici je už v plnom prúde. To sa však nedá povedať o našich nováčikoch, teda o prvákoch a príjmanoch. Tí sa zatiaľ spoznávajú iba s novým prostredím a spoznávajú seba navzájom, takže prebieha adaptačný kurz celý tento prvý týždeň. My sme sa rozhodli, že ich navštívime a popýtame sa ich na ich prvé dojmy a skúsenosti s našou školou. Tak, let's do it! Tak môžeš mi povedať, ako sa voláš? Ja som Sina. Ja som Lukáš. A prečo ste sa rozhodli študovať u nás na gymnáziu? Rada učím. Tešíte sa na školský rok, na učenie a na to všetko, čo vás čaká, že tu už budete s ostatnými, so svojimi novými spolužiakmi? Tak my vám prajeme veľa šťastia. Ďakujeme za rozhovor. Ahoj, povedz nám prosím svoje meno. Ahoj, ja som Katka. Katka, čo hovoríš na prostredie na gymnáziu v Považskej Bystrici, na túto krásnu telocvičňu a na spolužiakov a tak ďalej? No, táto telocvičňa asi prvá, čo som tu videla, lebo sme ešte nemali nejakú túru alebo čo, ale spolužiaci sú super. Bala som sa, že budem nejaká osamelá a tak, ale to sa vôbec nestalo. A teraz im to každé ráno otravujem, a keď sa moje príbehy. A tak, no, učiteľky vyzerajú sympatické. Povedz nám prosím ťa, ako sa voláš? David. Tak ahoj David, ja by som sa ťa chcela opýtať, že či sa ti páči na našom gymnáziu zatiaľ? Páči sa mi to, páči. A ako si reagoval, keď si zistil, že ťa prijali na gymnáziu? Dobre, bol som šťastný, lebo som sa chcel ísť. Pýtam sa ťa takto, že ako sa ti páčia napríklad naše nové vecka, lebo ja ti poviem, že pred rokom takto nevypadali, takže čo povieš na novo prerobené vecka? Novo prerobené vecka sú super, na jednotke sme také nemali. Dobre, ďakujeme veľmi pekne za rozhovor. Alebo cvičíš vo fitku? Áno. Hej, lebo vidím na tvojej mikine, že máš bench, tak koľko si dávaš na taký bench? 50. 50. A chceš vyššie? Chceš dvíhať tie látky a tak? Áno, postupne sa to snažím posúvať. A do akého fitka chodíš? Do Vitálu. Do Vitálu. Do Vitálu. A cítiš sa vitálny z toho? Čo je vitálny? Taký zdravý, vo forme, taký na bench. No, cítim.